dneska si zahrajeme do... No, takže mám zapalovat, lebo já nenávidím tmu. To otvoríme, tak to jdeme. A nenávidím hororovky, ale pojď. Kam? No, protože pre content by som si to nezahral. Nič. Dobre, kámo, tak ja som... Stojí. No to bude ten dement. Ja som to tak vedel! Mám zapalovač. Jupi. Co si myslíte? Wow, co to je? Ty vole. Môžem to prestať lakať všetkého. Tak to otvorím. Ty vole. Môžem prestať kašľať ako úplný dement. Aha, dobré, je to iba... nič. Round for... Kámo, ja sa všetkého lakám. WTF, co to je? Kámo, ale co je tohle? Co to je? Kámo, ja hrávam Doors, ale nejakú dobu som to už nehral. Ale takýto kľúč tu nebol. Hovorím, že aj toto bude na zámok. Fakt on tu je zase. To je taký dement, môže tam prestať byť. California Girls. Ty vole, co tady děláš? More. Co to je? Já to můžu trochu. Sem, rychle. Tak já jsem asi nechal to. Já si nezahrám už nikdy ten Doors, vy ma budete určitě prevarať. Já si máte nezahraj si Doors, ne! Ja to nezahrám už nikdy. Zabudni, že já si to zahrám. Super, zase mám. Ty vole, môže prestať túto...
Ja ten kľúč nechcem, ja sa toho kľúču bojím. Joďo! No jupi, zostan tam. No mám kľúč. Ešte raz ma pískne, no a tak mi hovorí ti, kámo. Buď potrebujem byť... Steroidy! No vidieť. Co to bylo dohať? Kamu, kde to je? Yes, lepiaca páska. Musí to byť tu. Ale kde? Šíš. Kam to je? Daj mi. To ma vyhľovalo, yes. Kam, ty kokos, my tie coiny zberáme jak... Co to je? Počkaj. A teraz sa iba stačí dostať úplne preč. Odtiaľto. Čo dám? Dúfam. Ja sa budem chceli odtiaľ. Okej. Tak no. To bylo. Okej. Ideme. Spôsob. Ja. Dobra, vitamíny potrebujeme. Dosť potrebujeme. Aha. Niekto hučí v tom byte. Sa pozriekáme. Ne, tma nie. Nevidím, to mi fakt presne. Super, to už sme. Takže to nebude jeden. Kam to blikalo, ne? Ja žijem! Ja že nebudem žiť. Oni to robia na schvál, ne? Je tak. Yes, kom. What the fuck? Je to
to tak nenávidím. Prečo? Super, super! Kamoš, ja to nenávidím, ja sa toho bojím. Kam ja to nepoznám. Ja tu mapu nepoznám! Pomoc! Super, ja pôjdem zle, že ja idem zle. Super, kamo, poď. Ja som asi, ty to dáš? Ja ti verím! Čo ti mrdá? Wow! Co to je? Čo? What the fuck? Dobra, to było się w autě.